Skúste si teraz doma tipnúť, ktoré mená dávali rodičia bábätkám tento rok najčastejšie. Napovieme, že sa pri výbere Slováci vracajú k tradičným slovenským menám. No, nebudeme vás už dlho napínať. Jakub a Ema sa stali top favoritmi. Na popredných miestach v obľúbenosti sa tak nič zásadné nemení. Napriek tomu, že Kupko je kráľom slovenských mien už dlhé roky, pri našej návšteve škôlky sme boli prekvapení. Kto z vás sa volá Jakubko? Moja kamarátka sa volá Linduška, Tomáško, Laurinka. V našom prieskume sme medzi týmito trojročnými deťmi neobjavili ani jedného Jakubka a ani jednu Emku. Pravdou však je, že tieto mená sa po minulé roky medzi deťmi vyskytovali častejšie. Vôbec to nie je teraz u nás nejako veľmi aktuálne. Bolo a mali sme aj veľa Kupkov ale Emky sme mali iba zo dve. O pár rokov sa však v triede stretne zrejme aj niekoľko Adamov, Samuelov alebo zo pár Sofií. Do prvej päťky najčastejších mien sa zmestil aj Martin, Michal, Nina či Viktória. Na najväčšom slovenskom sídlisku sa na ihriskách bude najčastejšie kričať meno Michal. V Petržalke sa tento rok narodilo 63 myškov. Rodičia sa vracajú k takým tým bežným, štandardným slovenským menám, ako je Martin, Jakub, Hanka, Sofia. Petržalské matrikárky však zapísali aj mená ako Kajsa, Nesa, Gloria či Rina. Rami je už meno chlapčenské. Okrem neho v Petržalke vyrastá aj Thor či Bryden. Tento rok bola jedna taká zaujímavá požiadavka, keď rodičia chceli svoju dceru nazvať Barcelona po tom futbalovom klube. Takže bohužiaľ v tomto prípade sme im nevyhoveli. Podľa sociologičky pri výbere mien pozorujeme kombináciu klasiky a svetových trendov. Aby aj tieto rodné mená zneli európsky, to znamená, že boli zrozumiteľné, vítané, priateľné a také priateľské aj vo všetkých krajinách, kde sa to dieťa potenciálne bude pohybovať v budúcnosti. Popularita mien stúpa aj s obľúbenosťou seriálov či telenoviel. Rodičia však dávajú aj na celkové vyžarovanie a temperament, ktoré s menom súvisia. Pre veľkú časť ľudí samozrejme je primárne, aby to meno reflektovalo takú krásnu skúsenosť s niekým. Čiže vyberáme meno aj s takou personifikáciou toho človeka, s ktorým si to meno spájame. Ľubica Janíková, televízia Markíza.